Takže ideme teraz do Bojníc a do zoologickej záhrady a ideme sa tam pokúknúť všetko a možno uvidím, koľko tam strávim, možno by som sa išiel pozrieť aj na hrad, či večer alebo tak, takže to bude celkom pohodlý deň. A... So you say you don't wanna talk, you tell me to go take a walk, you don't wanna see my face right now, you don't care. Ľudia, viete čo je smiešné? Že som sa dokázal prepašovať sem zadarmo. The sky's up above me, a star so bright, you blind me, yeah, don't close your eyes, don't fade. Nebudem brať tak do previezu, lebo mi už dochádza baterka a potrebujem sa nejako dostať domov. Takže... A je to krásne. Najlepšie je to, že som sa sem dostal zadarmo. Nenormálne niečo. Ale je toto pekné. Ale v lete by to tu bolo moc lepšie. Keďže už je teraz november. Tie zvieratá už úplne hrabe. Takže tak. Daj mi pokoj, poď preč. Ten pocit, keď zablúdite úplne a taký pes na vás chce útočiť. Podaj. Musím odtiaľ to odísť, ja som v dedine a neviem kde. Pána, ja. Ale nakoniec, šťastlivo som došiel domov.